Prestaň, prosím ťa. Plachtu našli. Tvoj? Nie do stredu, kde sa hrajú už teraz chodia len na kraj. A čo tu je? Ochujare. Vieš také?
Môžeš pliechať. Amber. Modračiky. Páči. Idem. Už nemáš čo, pupavku? A povedz maminke, ale maminka nevie, čo sme videli. Amber, poď sem. Čo sme videli v dome? Nie? Čo si mu? Čo begin?